to je? Csókolom. Iha. Csókolom. Kijön itt, kijön. Boldog születésnapot kívánok. Te nem felejtetted el. Nem felejtem el. Egyszerű emlékezni a születésnapodra. Volt 28. október. To je významný deň. Výročie, vznik republiky. To som si vždy ako dieťa pamätal, že si staré jak republika. Ďakujem pekne. No, skoro. Skoro. A 1. január oslavuješ vznik republiky? Ja som 1. január plakala vtedy. Vtedy, v tom roku. Prečo? Bolo mi ľúto. Bolo mi úprimne ľúto. Tak si ja som smutná z toho. Csak egyél. Habár kicsit úgy nézem, hogy egy picikét meghíztál. No nem, hogyha meghíztam, akkor most ne egyek, akkor most diétázok, vagy... Hát de ne nálam. Otthon diétáz. Ne itt. Csak egyél. És már nagyok a gyerekek, ugye? Nagyok, no. Helyesek? Helyesek. És nem tudnak magyarul? Hát... Még mindig nem késő. Meg is ígérhetnéd, hogy ezzel fogsz törődni. Na čom pracuješ? No, chcel by som natočiť taký film, že by som pozval nejakú cudziu krajinu, aby okupovala Slovensko. Ty si za to švandovný. Tak ako Bilák pozval v 68. Sovietov, aby zachránili komunizmus, tak ja by som pozval nejakú krajinu, aby zachránili demokraciu na Slovensku. Predstaviteľom ľudu Fínskej republiky. Slovensko završilo 20 rokov svojej samostatnosti. Bohužiaľ, nedostatok skúseností s demokraciou viedol k tomu, že sa vytvoril skorumpovaný politický systém, ktorý občania nevedia zmeniť. Preto vás vyzývam, aby ste zachránili Slovákov pred sebou samými a prevzali moc na Slovensku. Excuse me, are you from here? Not from Finland. Tourist. No, Sweden. Sweden, Yeah. okay. A nebojíš sa, že je to nebezpečné? No pokonzultuj s nejakým múdrym právnikom, ak takého nájdeš. Môžem poprosiť malinko po pravej strane. Dobre. No my sme chceli sa stretnúť s premiérom, ale nám povedali, že nie, že teraz pred voľbami toho má veľa, ale podali sa nám vybaviť ministra vnútra. Ha nincs rossz, már is jó. Slovensko je podľa mňa skorumpovaná krajina, kde si ľudia vždy zvolia nejakých podvodníkov. Takže ja píšem pozývací list pre Finov, aby nás prišli okupovať a nastoliť poriadok. Čo ma čaká? Jasné, ale tak vás by nečakalo asi nič. Vás by nečakalo asi nič, môžete pozývať kohokoľvek. Ale to odtají, keď príde na to. Nemyslí si. Písomne ti to, a keby aj písomne dal. Aj tak nie. Čo by sa stalo vlastne? Človek napíše list, pozve cudziu armádu. Čo ho čaká? S čím má rátať autor takého listu? No to by som si musel teraz pamätať a to by zo mňa profesori trestného práva asi nemali veľkú radosť. Po 20 rokoch si pamätať, ako je súčasne napísaná vlastne vlastizrada a veci, ktoré s tým súvisia. Tak nevyhnutnou podmienkou toho je, aby bol súčasťou výkonnej moci. To je asi nevyhnutné, lebo keby ste vy napísali ten list, asi by sa nestalo nič. A jemu sa to zdalo vtipné? Zasmial sa? No, zasmial sa. A čo mal vo výraze tváre?
Tak smial sa, on sa smial. Normálne sa smial. Kaliňák, jak sa smeje. Ha. No, áno, on sa vie z duše smiať. Vyzývam vás, aby ste nastolili na Slovensku okupačnú správu, dosadili svojich úradníkov a policajtov, zaviedli fínske zákony a smernice. Verím, že tak ako ste veľkorysí k právam švédskej menšiny, budete veľkorysí aj k právam Slovákov. Excuse me, are you from here? Yes. You know where I can find the president? The palace is closed, and where is the President? Yes. Well, he's in his private mansion outside. Okay, and is it far away? Yeah. It's 15 kilometers from here. Ylitä Jordaan, joki toiveiden kaikkien. Sulta muistaa se pelon ja elvyttää elon ja auttaa taas kestämään. Tu nikto nie je. Ah, hello. Is here Mr. President. Home now? Yeah. Is he at home? Yes. Wait. We will wait. Well, Slovakia, yeah. Nemáme ani darček, koti. Na to sme tiež mohli myslieť, že keď ideme za prezidentom, sme mohli dať darček aspoň. Ja. Okay, good. Tak nič. Demokratia myös meidän valtion alueelle kaikin mokomin. Slovakian kansalaiset tulevat olemaan kiitollisia teille. Peter Kerekes. Is it right, correct? Or are there mistakes? Did you put it just in the Google Translator and just... There's like, you know, you can understand it, yes, but there's like because of the Finnish language is like, I don't understand even how someone can learn it, but there's like this kind of, you know, the rights are not word, you know, right, but the words are not right, but yeah, you can understand it. Can understand. So if I give it to the president or minister of foreign affairs, yeah, he will get the point, definitely. He will get the point. It's an interesting idea, but we do not go in for this sort of thing. We think every country has to solve their own problems, have to have a free choice, democratic choice to choose their own. And we have not been occupied, but we don't want to occupy anyone else either. But we are always open. Thanks a lot. Go down. Takže si nepochodil. Darmo si pozval. Vidíš, Birak bol šikovnejší. Ten napísal a prišli. Ale nemyslím si, že by Fíni pomohli. No a kto by nám pomohol? Nikto. Nikto nám nepomôže. Ruské stíhačky narúšajú ukrajinský vzdušný priestor. Svedkovia videli ruské obrnené transportéry smerujúce zo Sevastopolu do Simferopolu. Nová dočasná vláda v Kieve hovorí o situácii na Kryme ako o ozbrojenej invázii.
Sedíme v kaviarniach a vedieme reči, ktoré nevedú nikam, nevedú. A tak sa aspoň snažíme uhrať výsledok. V tomto storočí plnom kríza príbehov, vonku stovky machrov, ani jeden špílmacher. Dymový opariak v sne a tak snívame, a kým čakáme na feedback, vdychujeme dyma chvíle a poprosím, nech tá káva má penu jak príliv. Slapové javy ščeklia neuróny zas a mesiac vrháte tiene do malebných Karpát. Ministrujem verný mojej rodnej zemi. Rap mi som ten pohanský punk hard hreší milovanej Jamahiri, čo nemá smer. Generácií X, Y a Z. Možno v cheesecakeoch je nádej, no tak napcháme si huby a uši tonami hudby možno zaplníme kluby. Sedíme v kaviarniach a vedieme reči, že mesiac vrháte tiene do malebných Karpát. V tomto storočí plnom kríz a príbehov, v milovanej Jamahiri, čo nemá smer. Každé ráno vidím v zrkadle tvár, ktorá je o deň staršia než včera. A tak toto plynie už pár rokov a po pár hodinovom spánku ďalší nepokoj. Život, hlby, vrásky, tvár ako krajina, rieky a pohoria a oči, čo horia a hovoria, že po pár hodinovom spánku ďalší nepokoj. V tej tenkej vrstve hliníka vidím stopy uhrov a uhorska a sme z všetkých tých Benkovičov, Andrášiov a to všetko, čo sa už časom stáva synom, vrásky, šediny, všetko vytajú. Rodina v tucte dedí na 4 okresných mestách a 2 ministerstvách. Kopa jubilej do roka, doba odpadu na diskotékach a polčas rozpadu vzťahu sa zakráda za spoza kultúrách. Kmotri v županoch pijú rannú kávu a učia svoje krsňatá, ako robiť štváru, najlepšie cez štátnu správu, kde kto nemôže zniesť to. Pribudol ďalší expatriot na export, ja v dolinách upieram zrak tým fatrám a holiam a ticho žasnem a nemám stále miesto. Držím hlavu v oblakoch, pýtaš sa ma, čo som jak inžinier, architekt vlastných vzdušných zámkov. Každé ráno vidím v zrkadle tvár a polčas rozpadu vzťahu sa zakráda za spoza kultúrák. A po pár hodinovom spánku ďalší nepokoj. Ticho žasnem, že nemám stále miesto.